večer, vážené dámy a páni. Vážené dámy a vážení páni. Volám sa Lukáš Kráčik a prevediem vás dnešným diskusným večerom, ktorý sa zameriava na tvorbu Janka Jesenského. Vítajte v Ašvorke, v priestore pre súčasnú kultúru, ktorý organizuje spolupráci s občianskym združením Ladon tento diskusný večer. Začal by som možno trošku netradične jedným citátom. Ak má naša demokracia nejaké nedostatky, treba riešiť tieto nedostatky nie však demokraciu. Svojho času to povedal sociológ, pedagóg a filozof a tiež náš prvý československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Určite ste si všimli, že už v minulosti, ale v súčasnosti demokratické zriadenie, či už dneska Slovenskej republiky alebo v minulosti, aj v prvej Československej republike, náražalo na rôzne výzvy, na mnohé problémy, môžeme ich opísať ako klientelizmus, korupcia a podoznačená rovina krádnutie na najvyšších stupňoch verejnej správy, štátnej správy. Samozrejme, demokracia dochádzala aj do styku s rôznymi vážnymi ideologickými smermi, ako fašizmus od 30. rokov za prvé republiky. A bohužiaľ sa dostávame do styku s určitými extrémistickými a fašizoidnými tendenciami aj dneska. V tejto súvislosti sa občianske združenie Ladon aj Ašvorka priestor pre súčasnú kultúru rozhodlo v rámci svojich možností reagovať na túto situáciu a to teda edukačnou formou, konaním diskusných večerov, ktoré sa teda budú konať raz za mesiac tuto v Ašvorke. Pričom sa budeme zameriavať na oblasť histórie, literárne vedy s aktuálnym dopadom na súčasnú spoločenskú situáciu. Formát diskusie sme zhruba nastavili tak, že každý mesiac sa zameriame na jedného spisovateľa, konkrétne na slovenského spisovateľa, poeta z prvej polovice 20. storočia. Už ako som spomenul, tento prvý, že to bude Janko Jesenský, pričom v oktobri by sme to chceli zamerať na Martina Rázosa, v novembri na Andreja Žarnova a v decembri na Laca Novomeského. Slovenský spisovateľ sa nám určite skôr známy ich krásnou poéziou a prózou, ale my sa chceme trošku z týchto diskusných večerov zamerať na nie tak veľmi obľúbenú spolu literárnym vecov tvorbu, a to skôr na politickú, respektive občiansku liriku a satíru. Každý večer vybereme jedného spisovateľa z určitých tematických okruhov. Dneska to bude liberálny demokrat. V oktobri by sme sa zamerali na konzervatívca evanjelika, v novembri konzervatívca katolíka a v decembri by to bol predstaviteľ ľavicovej inteligencie, spomínaný Laco Novomeský. K tomu formátu tých diskusí ja by som ešte dodal, že budú prebiehať vždy s historikom a literárnym vedcom, pretože si myslíme, že majú k danej téme čo najviac čo povedať. Jednak ide o historicko-literárne témy, ide o spisovateľov, ktorí samozrejme dochádzali do styku
aj so širším verejným priestorom, je s politikou, hospodárstvom a podobne. Aby som v tejto chvíli už veľmi rád privítal našich dvoch milých hosťov. Prvým je doktor Matej Hamová z Historického ústavu Slovenskej akadémie ved v Bratislave. Vítajte, doktor Hamová. Doktor Hamová sa zameriava na slovenské dejiny prvej polovice 20. storočia, špecializoval sa na dejiny slovenského, ale aj viac menej svetového agrarizmu. Vydal o slovenskom agrarizme už aj dokonca knižku, monografiu slovenský agrarizmus v prvom počase prvej Československej republiky. Odporúčam. A chcel by som samozrejme privítať aj nášho druhého hostia, je ňou interná doktorantka, literárna vedkynia Andrea Draganová z Historického z Ústavu slovenskej literatúry Slovenskej akadémie v Bratislave. Vítaj, Andrea. Andrea Draganová sa vo svojom výskume zameriava na dejiny slovenskej literatúry konca 19. storočia a prvej polovice 20. storočia, špecializuje sa na slovenských hlasistov, aktuálne aj prúdistov. Aby som teraz veľmi rád predal už aj slovo historikovi, ktorý by nám bližšie priblížil v prvom rade spoločenskú dobu, ktorej sa Slovensko nachádzalo koncom 19. storočia. Samozrejme s dosahom na obdobie prevratu v roku 1918 a samozrejme aj na to obdobie po prevrate porovnať akoby tak trochu tie zmeny, ktoré tu prebehli. A potom by som až veľmi rád poprosil, keby nám niečo povedala, samozrejme, keďže je to diskusia o Jankovi Jesenskom, tak v nejakých základných biografických črtách toto Janko Jesenský bol. Sa páči. Ďakujem za slovo. Ďakujem aj za pozvanie na toto podujatie. Musím sa priznať, že naposledy som bol v tejto budove niekedy v minulom tisícročí ešte na jednom koncerte, takže taký môj veľký návrat sem po dlhšej dobe. Som rád, že teda v takomto zaujímavom prostredí môžeme takto debatovať o téme, ktorá ako týma predrečným rozprávom dnes je veľmi teda aktuálna, ako je podoba demokracie, ako ju poznáme dnes na nejaké paralely hľadanie s demokratickým režimom prvej Československej republiky a prostredníctvom tej kritiky, spoločenskej kritiky, ktorú prezentoval vo svojej literárnych dielach, veľmi trefnej kritiky, spomínaný Janko Jesenský. Myslím si, že je to naozaj veľmi dobrý výber alebo tohto podriadia. Teda krátko som bol oslovený, aby som vás nejak uviedol do tej doby. Budeme sa teda baviť zrejme o tej dobe, v ktorej bol Jan Jesenský aktívne, profesívne činný, čiže začal tú svoju kariéru ako advokát, začiatkom 20. storočia s presadným teda počas jeho štúdiu na konci 19. storočia. Až teda sa budeme baviť zrejme alebo venovať obdobiu do konca roku 1938, keď sa o autonómii Slovenska po jej zavedení teda stiahol z verejného života a teda ďalej už síce reflektoval situáciu aj v vtedajšom Slovensku, ale tam už to bolo spojené s tým, že naozaj to už bol len kritik tej spoločnosti a nie akt tých dejov. No, to zrejme všetci vieme, že išlo veľmi dynamické obdobie v dejinách Európy a samozrejme predovšetkým aj v dejinách Slovenska. Došlo tu udalosti v tomto období, ktoré je prvej svetovej vojne, ktorá výrazne prepísala nielen mapu teda Európy, ktorá znamenala zánik troch monarchií, ktoré výrazne ovplyvňovali situáciu hlavne na strednej Európe, na to Nemeckej ríše. Rozpadlo sa Rakúsko, Uhorsko,
staročná Habsburská monarchia sa podľa sa rozpadla na rôzne nástupnícke štáty a zároveň aj Osmanská ríša sa rozpadla, čiže bolo to veľmi dynamické obdobie a zároveň tá vojna prinesla aj výrazné zmeny v spoločnosti vtedajšej. Vojna absolútne zmenila hodnotové systémy ľudí, prinesla nové fenomény na tú masovú produkciu, štátne zásahy do hospodárstva nebývalo, čo dovtedy nebolo, prinesla zamestnanosť žien v továrniach, čo tiež bolo nepredstaviteľné niečo dovtedy, čiže zásadným spôsobom bolo tu naozaj, hovorí sa, historici sa zhodujú, že teda od napoleonských vojen bol to taký najzásadnejší exit do vývoj Európy, európskej spoločnosti. No samozrejme, čo to prinieslo Slovensku, to, že keď Janko Jesenský teda začínal svoju bránu advokáta, tak Slovensko bolo vlastne regiónom, geografickým regiónom vlastne Uhorska, ktoré sa oficiálne maďarčine samozrejme nenazývalo Slovenskom, ale nazývalo sa Hornou zemou, čiže naozaj bol to nejaký región, kde žili teda síce nejakí Slováci, ale boli to Slováci, ktorí boli oficiálne teda súčasťou toho maďarského, uhorského národa a verní synovia vlasti, dá sa povedať. No. Ale v tomto období, teda na prelome storočí 19. do 20. dochádza aj k takým zásadným zmenám celkovo v európskej politike. Európska politika sa stala masovou a to hlavne zásluhou etablujúceho sa socialistického hnutia vieného západu Európy sa postupne šíri teda marxistické politické hnutia a strany sa etablujú prakticky vo všetkých krajinách Európy a to zo sebou prináša tu, že politika sa stala masovou prvýkrát, dá sa tak. Na to reagujú ďalšie politické prvky, samozrejme na tento vývoj. Napríklad politický katolicizmus sa etabluje alebo sociálny katolicizmus práve výrazný v strednej Európe, ktorý sa snaží nadviazať na tieto techniky a nové spôsoby agitácie, ktoré prináša socializmus a práve oslovať tých katolických potenciálnych robotnických voličov tým alebo prívržencov tým programom sociálnym založením na pápežských encyklikách a týchto cirkevných dokumentoch. A pre strednú Európe významný aj ten, taká ďalšia reakcia, to je vznik politického agrarizmu, ktorý je úspešný paradoxne najviac práve v českých krajinách, už od začiatku 20. storočia, ale teda české krajiny aj v Rakúci, Rakúsko-Uhorska, patrí k najpremyselnejšej oblasti monarchie, ale paradoxne práve tam agrárne hnutie politické sa najrýchlejšie etablovalo a to až takým spôsobom, že v posledných voľbách do Českého snemu zemského, ktoré už boli podľa všeobecného volebného práva v rakúskej časti monarchie, práve agrárna strana Česká sa stala najsilnejšou stranou českých krajín. No a ten dynamickejší vývoj začína aj tak na tej slovenskej politickej scéne, ktorá tam v 80. rokoch, to je známe, presadzala tú myšlienku pasivity politickej, že aj tak nemá zmysel nejakú činnosť vyvíjať agitačnú v tom Uhorsku, lebo to nikam nevedie, to čo Bajanský presadzoval samozrejme, že stačí nám písať články a tak dojdeme na ďalej, ale potom už na konci 19. storočia sa ten aj pod vplyvom toho vývoja v Európe tá situácia začína meniť a samozrejme tieto nové politické prúdy začínajú na tom Slovensku vznikať. Vzniká tu ten ľudový prúd začiatkom 20. storočia a aj ten agrárnický prúd. Ale sú to stále prúdy v rámci Slovenskej národnej strany, ktorá postala tým hlavným ako zástupcom Slovákov politických snáhy v Uhorsku a snaží sa teda pod vplyvom aj týchto udalostí aktivizuje tú činnosť a v začiatkom 20. storočia naozaj tam pár úspechov tých slovenských politických kandidátov vo voľbách do Uhorského snemu. No ale ako samostatné subjekty sa teda napriek tým snahám ani ľudová strana ešte nesformuje, ani agrárna strana. Ľudová strana sa sformuje oficiálne že 1913 a potom teda už teda veľa tej činnosti nesilne vyvinú to vypuknutia vojny. A agrárna strana, to som ešte mal spomenúť, že je tu nový teda prvok na slovenskej politickej scéne, to sú prívrženci, alebo teda tzv. Hlasisti, tá mladá generácia študentov, bývalých odchovancov vysokých škôl v metropolách monarchie, či už práve vo Viedni,
alebo v Budapešti, ktorí teda prinášajú tiež nový vietor do slovenskej politiky, tým, že hlásajú, že nestačí len písať do novín a skažovať sa, ale treba naozaj aktívne sa zaujímať o problémy toho ľudu a snažiť sa ho vtiahnuť do politiky a tomu sa tam pridávajte na rozmer, že politický program by mal obsahovať teda aj hospodársky nejaký rozmer. Práve tá skupina agrárnikov okolo Pavla Blaha jednak a potom aj Milana Hoďu, ktorá tieto tendencie prináša. Čiže tá situácia sa tak dynamizuje, postupne sa tá situácia mení so slovenskou politickou scénou, ale naozaj teda tá vojna zasiahla do toho tak a tak urýchlila tie udalosti, že ten, to je ten zásadný prelom, pretože po tom vypuknutí vojny žiaden z tých slovenských politických reprezentantov asi netušil, že po 4 roky bude Slovensko súčasťou nejakého Československa, ale ono ten vývoj a hlavne tá zákutilosť tých predstaviteľov zahraničného odboja na čele s už spomínaným budúcim prvým prezidentom Masarykom a Andrejom ďalšími spolupracovníkmi známymi tam odboriste. Tá ich snaha presvedčiť tie aj mocnosti dohody po tom vypuknutí konfliktu vojnového, že Rakúsko-Uhorsko treba rozložiť a že ten štát musí teda sa rozložiť na nástupnické štáty, tzv. Národné štáty a ten obraz tej Európy sa musí zmeniť strednej. Tak táto snaha napriek tomu, že dlho sa zdá, že to nebude mať úspech, pretože ústredné mocnosti dlho kalkulujú s tým, že Nemecko porazíme najlepšie tak, že Rakúsko-Uhorsko od neho oddelíme a uzavrieme s ním separátny mier. Čiže dlho k tomu neboli prístupné, až keď teda naozaj v závere vojny, dá sa povedať v poslednom roku, keď už videli, že to Rakúsko-Uhorsko neodpýtajú, tak pristúpili na tento program a súhlasili s tými programami samozrejme aj ďalších odbojových hnutí polského a juhoslovanského, teda že to Rakúsko-Uhorsko sa rozbije. A tu máme tú situáciu v 18., keď nám vzniká tento nový štát, Československá republika. Samozrejme, Jesenský je aktívny aj v tom odboji, ako ešte teda spomeniem, vrejme, je legionár v Rusku a je aj vo vedení Československej národnej rady, je odbočky, teda odbojové organizácie v Rusku. Čiže aktívne zasahuje do toho a potom v roku 18., keď tá nová vláda, administratíva etabluje nového štátu na Slovensku pomaly, čo samozrejme chvíľu trvá, pretože nie hneď po vyhlásení Martinskej deklarácie samozrejme nebolo jasné ešte ani územie, na ktorom teda sa bude Slovensko rozprestierať. To niekedy sú také predstavy, že vznikla teda republika, to sa všetko ujasnilo a už tu bola tá nová vláda. Samozrejme tento proces prebiehal až dá sa povedať do polovice 20. roku. Práve Janko Jesenský bol toho účastný ako jeden z tzv. Šrobárových mužov, ako jeden z prvých šrobárov československých na Slovensku. No, teraz sa trošku ešte vráťme teda k Jesenskému. Spomenuté, že nejaké tie základné fakty o ňom. Jesenský pochádza zo známej rodiny slovenských národovcov. Jeho otec je Jan Jesenský, teda bol aktívny účastník dobrovoľníckého, štúrovského, toho vojska povstaleckého, bol tam kapitánom a potom neskôr bol aktívny v národnom hnutí, bol jedný z organizátorov Martinského memoranda 1861, keď sa tak vypíčil ten program toho slovenskej politiky v Uhorsku. No, čiže on prakticky, tuto sú korene tieho, čiže je s tým úzko spojený s tým národným hnutím, dá sa to od začiatku. A tých autobiografických črt tam je niekoľko aj v tých jeho románoch, napríklad v Nemomradoch je jasné tam tie narážky na toho otca, toho hlavného protagonistu Langíka, že sa angažoval v tom hnutí až natoľko, že sa finančne zadlžil a skrachoval, tak to je naozaj príbeh vlastne toho jeho otca, ktorý tiež takto dopadlo, bohužiaľ, taká bola realita v tom čase. No potom po tých štúdiách úspešných právnici, ktoré završili jesenskými advokátskymi skúškami, nastupuje advokátsku prax ešte počas Uhorska, v Vánociach nad Bebravou. Ako som spomínal, potom reaguje aj na to vypuknutie vojny, našeho vojska podľúceho sa ako súčasť
tej odbojovej taktiky, tým toto vojsko má vlastne podporiť ten argument, že áno, že Československo, alebo tá Československá národná rada naozaj bojuje na strane dohody za to vytvorenie toho štátu a malo to slúžiť ako jeden z najpádnejších argumentov na to. Čiže Jesenský je toho účastný, tam dokonca 18. roku, čo chcete, povedení tej pobočky Československej národnej rady v Rusku, spoločne s Tajovským napríklad, Bogdanom Pavlovom a s ďalšími. No a potom má to šťastie, že rozhodnuté, že sa skorej vráti z toho Ruska, že bude vyslaný už koncom 18. roku. Potom, čo tam prežil všetky tie známe okolnosti od tej sibirskej anabázy a tých bojov s tými bolševikmi a s Červenou armádou od toho vybuchnutí revolúcie ruskej, tak on má to šťastie, že sa nemusí vrácať až cez celú planetu, ako sa ten zároveň je odostaný v rámci takej špeciálnej delegácie do Československa po vybuchnutí, teda po vyhlásení republiky a tým pádom môže nastúpiť prakticky hneď v roku 1919 do tej funkcie toho župana, jedného z tých prvých administrátorov, ktorí mali teda začleniovať Slovensko do toho územia nového štátu, že stáva sa generským županom, kde teda začína svoju kariéru županskú v tej regionárskej uniforme a s pištolou za pásom a teda tam mal väčší rešpekt v tomto kraji so zmiešaným slovenskom maďarským obyvateľstvom. No a tá jeho kariéra takáto pokračuje administratívna v rámci celej prvej republiky, dá sa povedať, po zmene administratívneho člena na tých malých žup pôvodných od vzniku republiky na veľké župy od 23. sa stáva tzv. Županom v veľžupe nitrianskej, ako sa to hovorilo, čiže tam pôsobí potom až do ďalšej administratívnej reformy, ktorou bolo zavedenie krajinského zriadenia od 28. roku, keď sa Slovensko vyčlenilo poprvý raz, dá sa povedať ako administratívny celok v rámci Československa a vôbec aj v dejinách a nastupuje práve do toho krajinského úradu, ktorý sídli už teraz v oficiálnom novom hlavnom meste Slovenska v Bratislave a postupne neskôr pôsobí aj na funkcii viceprezidenta krajinského úradu, čiže patrí jedným z najvyšších úradníkov podriadeniu fakticky ministra vnútra, čiže naozaj tie jeho postrehy v literárnych dielach svojich, ktoré prezentuje a reflektuje tú situáciu, sú naozaj skvelé ruky. Všetky tie zasadania, tie techniky práce na úradoch, to naozaj veľmi dobre pozná a je naozaj prekvapujúce, že takto otvorene dokázal v svojich dielach reflektovať a veľmi kriticky. Patril sice stúpencom republiky, stúpencom tej demokracie, ale zároveň dostrým kritikom všetkých nedostatkov. Ja by som ešte nadviazal k tomuto, čo Dr. Hanula povedal. Veľmi trefne uviedol a približil nám Janka Jesenského nejako spisovateľa, nielen ako spisovateľa, ale aj ako úredníka, ako byrokrata za prvej Československej republiky. Úprimne priznám sa, že celkom ma veľmi prekvapilo, keď si odbehnete do univerzitky a objednáte si staré úradné noviny z 20. rokov nitrianskej župy, koľko krátkych oznamov a rôznych nariadení tam nájdete pod menom župan Jan Jesenský. My ho síce tak poznáme ako spisovateľa, ale v skutočnosti jeho život bol dosť vyplnený aj v tejto administratívnej oblasti. A už ako aj tu spomenul teda doktor Hanula, dosť sa to odrazilo v jeho dielach, či už v demokratoch, ktoré sú vary najznámejšie, ale samozrejme aj v poézii, ktorú bližšie vám uvedieme. No a ja by som to teraz veľmi rád premostil na Andreu, ktorá by nám tú spoločenskú situáciu pred prevratom, počas prevratu, ale aj po prevrate skoro priblížila po tej literárnej stránke a poprosil by som, keby nám aj bližšie povedala niečo o
o tej téme alebo o tom termíne, že politická lyrika, respektíve politická satíra. Čo to vlastne je a kde môžeme hľadať korene kritiky v tomto smere, v tej politickej lyrike? Nech sa páči, Petra. Ďakujem za slovo, tak po vyčerpávajúcom, myslím, že historickom úvode sa dostaneme aj k tej druhej stránke, teda k poézii, aby som uľahodila teda aj kolegom a literárnym vecom. Tak ja som si tak pracovne, keď som si tak zamýšľala, že čo mám tu povedať, aby to nebolo nutné, aby to nebolo iba z nejakej takej antológie, tak pracovne som si jesť, čo nebolo, ale aby mohlo byť, tak tak som si ho tak pracovne nazvala, že básnik paradoxov a vybrala som si takých 5 momentov, kde by sme to mohli tak odsledovať, aby sme potom mohli lepšie pochopiť aj tú teda priamo literatúru, keď o nej prestaneme hovoriť a začneme ju čítať. Takže to prvé je, Janko Jesenský je autorom, ktorého literárne veci zaraďujú do tzv. Prechodnej generácie a to je hneď v dvoch momentoch. Ten prelom 19. a 20. storočia a potom aj tie 20. roky, kedy začína teda písať predovšetkým politicky angažovanú poéziu. A tým pádom je takzvané ako keby neuchopiteľný pre literatúru, zrazu zostáva v takých mlách, kde má to nejaké také tie ešte realistické tendencie a zároveň modernistické. A práve preto, napriek tomu, že teda mal bohatú politickú činnosť, je významný aj v literatúre, čo väčšinou býva opäť paradoxom, že dobrý politik je potom menej esteticky kvalitný, to si môžete všimnúť napríklad aj na Vajanskom, že sa angažoval, písal články, ale literárnou históriou a vedou je teda hodnotený menej kvalitne esteticky a vytýkajú sa mu niektoré veci. Jesenský dokázal byť zároveň básnikom, zároveň politikom. Tu by som ešte chcela druhý moment, to je ten paradox toho, že dokáže písať politicky angažovanú poézu aj prózu, v podstate aj demokratov, a nachádzať v nich aj tú vnútornú stránku veci. Poézii by sme to teda mohli nazvať lirický subjekt a prežíva tam presne tie veci, ktoré s tou dobou súvisia. To znamená, že reflektuje vonkajšok, ale aj vnútro. Čiže v zbierkach, z ktorých budeme dnes čítať ukážky, nachádzame paralelne vedľa seba básne, ktoré sú kritikou spoločnosti, ale odrážajú aj vnútro, tú samotu, možno nejaké stratu takého bezpečia, starnutie postupne sú tam motivy jesene. Čiže to sú veci, ktoré treba čítať aj tak cez ten lirický subjekt, že nie je to len takisto aj tých básne, ktoré budeme čítať, sa to veľmi pekne ukáže. Keby som sa chcela ešte teda vrátiť k tým počiatkom tej satirickej, a teda tej ironickej línii v slovenskej literatúre, tak ten počiatok by sme mohli hľadať už v romantizme, aj keď romantizmus je taká zaujímavá epocha v dejinách slovenskej literatúry, a to je to, že literatúra tu ako keby zastupuje takú tú národnú reprezentatívnu funkciu. To znamená, že keby autori cez literatúru nejakým spôsobom ironizovali alebo písali kriticky alebo nejak spoločensky handlivo, tak by to ako keby v tej lingvocentrickej ich teórii ten ľud alebo tú spoločnosť nejakým spôsobom degradovalo. A tomuto sa romantici snažili vyhýbať. Určite sú tam nejaké náznaky, Urban písal, Kalinčiak už napísal dielo Reštaurácia, kde nachádzame práve tie počiatky takej tej volebnej témy, ktorá sa potom paralelne kontinuálne preklápa do všetkých ostatných, aj u Jesenského, teraz, myslím, že to je taká vďačná téma. Potom v realizme už takéto vytriezvenie a pochopenie, že tá neskorá generácia realistických autorov začína využívať prvky humoru aj rovne, to určite poznáte Tajovského, Kukučína, Tymravu, každý iným spôsobom. Niekto nastavuje tej spoločnosti priamo zrkadlo, niekto len poukazuje a tak láskavo sa snaží ukázať. Tam je celkom pekným dielom také nepublikované dielo od Kukučína, teda traktár politický vlastný teda. A odohráva sa na fiktívnom ostrove, z druhej strany je to Slováky, čiže ich som
A snaží sa tam naozaj, je v takej polohe, že zrazu ten harmonizátor kukučí, kritizuje spoločnosť, že on nevyšiel, takže nebola tam tá spätná väzba priamo od čitateľov. A potom nastupuje teda Jesenský a jeho priama kritika spoločnosti. A ďalší paradox, je to len, že paradox masky, to je taký celkom príznačný atribút literatúry moderny, slovenskej, a to je nasadzovanie masky. A v prípade Jesenského táto maska bola u ostatných autorov mala niečo zakrývať. U Jesenského mala tú funkciu aj zakrývať, aj odkrývať. Zakrývala niektoré veci spoločnosti, pretože tá kritika bola priama, ale samozrejme podliehala určitým takým tým veciam, že bol priamo v politike, čiže sa snažil to tak nejakým spôsobom zakrývať. A potom ale zakrýval aj to vnútro a odkrýval niektoré veci, takže tam je ten paradox masky. A už by som vám tak v závere chcela povedať, možno teraz zacitujem toho literárneho vedca, aby to bolo aj také odobrené, a to je Mikuláš Bakoš, ktorý hovorí pri hodnotení literatúry o takých troch aspektoch toho literárneho diela, na ktoré treba pamätať. Prvá je taká tá historická hodnota diela, to je hodnota diela v období, kedy vzniklo. Väčšina tých básni, ktoré budeme dnes čítať, nebola čitateľsky dostupná. Redaktorom Andrejom Mrázom boli tie básne rôzne presúvané, niektoré vyšli až na sklonku života, niektoré až potom zobraných spisov. Čím táto hodnota viac menej chýba a nebola teda súčasnými reflektovaná. Ďalej je tá vývinová hodnota. Nad ňou som sa zamýšľala, že či je lepšie ho zaradiť možno do tej vývinovej, čo som naznačila, romantizmu, realizmu a hľadať tie počiatky toho satirického písania, alebo skúsiť všetky tieto štyri večery zobrať tak, že sme v nejakých dvoch dekádach alebo troch a každý autor sa vyjadruje na dobový kontext a každý cez inú prízmu. Čiže ak by sme dali za to za literárnym vecom, tak sa budeme snažiť tieto 4 večery možno tú vývinovú hodnotu hľadať práve v týchto úvodoch pohľadu. A potom je aktuálna, predpokladám, že tá bude v závere diskusie, a to je teda hodnotenie jeho diela očami súčasníkov. A budeme sa snažiť teda ako keby reflektovať minulosť do súčasnosti, či si teda niečo možno z toho zobrať, či je to nadčasová poézia, takisto moderný jazyk, ktorý Jesenský využíval, ako keby bol z dnešnej doby, takže toto by bolo také posolstvo do mňa. Ďakujem, Andrea. Poprosím ťa, už by sme teda prešli k tvorbe Janka Jesenského. Mohla by si nám priblížiť už, respektíve prečítať prvé básne Janka Jesenského, ktoré zameriame, ja ešte by som veľmi rád povedal, že teda tie básne sme rozdeli do takých troch tematických okruhov. Poprosím, ak by ste niekto mali nejaké otázky, tak si ich prichystajte a veľmi radi diskuterím, takých zodpovedajú na konci diskusie. Dúfam, že sa nebudete báť a budete sa veľmi všetci pýtať. Takže prvý tematický okruh je o volebnej atmosfére. Nech sa páči, Andrea. Tak ja sa pokúsim prednášať. Tá prvá je taká na volebnom meetingu. Takže názov je Pred voľbami. Jak sa kolu, jak sa líku, lámu hlavy, tlučú kosti. Bez svedomia takto vtipu vstúpajú k poctivosti. Letia zdrapy, letia chlpy, každá strana z ňou ctená. Ako voliť? Národ hlupý, poctivej už strany nemá. Druhá, demokratické voľby. V týchto voľbách demokratických je predsa čosi novo. A to je, že hlas národ má a vyvolený slovo. Pred dažďom rastú oblaky, pred voľbami zasľuby. Po daždi rastú riziky, po voľbách prázdne voľby. Pri voľbách národ vyberie si stranu milovanú. Po voľbách strana milovaná ho odloží na stranu. A pravda pravdou zostáva pod podmehnutým slncom. Voliči prídu k urnám a vyvolení hranicom. Ďakujem, Andrea. Ako ste si zrejme všimli, no nie je to moc vidieť, ale je tam dátum básni taký, že
pred voľbami, máme tam uvedené 21.11.1928, vtedy sa konali župné okresné voľby, krajinské voľby, pardon. V roku 1929 sa konali parlamentné voľby do Národného zhromaždenia, do oboch komor. Ja by som nechcel moc teraz hovoriť o tej histórii, predal slovo opäť historikovi Hamulovi. Spýtal sa ho, prečítali sme si tu tieto dve básne. Ide z nich určite také sklamanie z tej volebnej atmosféry. Čo si myslíte, kde je ten pôvod jesenského takého silného cítenia? Môžeme ho napríklad nájsť niekde, neviem, v tej jeho konfesii ako evanjelik, vnútorná demokracia, reformácia a tieto veci. Má zrejme predstavy o tom, že by tie demokratické voľby mali prebiehať skutočne nejakom demokratickom ovzduši, ale podľa týchto básní by sme mohli povedať, že tak neprebiehali. Asi toľko. Ja by som ešte potom mal zrejme nejaké otázky k týmto dvom básním, nech sa páči. Ďakujem za slovo. No, neviem, tie analýzy, tie konfesionálne, určite tam nejaký vplyv môže mať aj toto, ale do toho som sa ja nepúšťal osobne veľmi na to. Myslím, že vy viete si lepšie odpovedať sám. No, ja by som začal opäť tak zoširoka. Tuto básne z 20. rokov. Na Slovensku sa prvýkrát volilo slobodne v parlamentných voľbách roku 1920. Čiže naozaj v tom čase išlo o nový fenomén, absolútne nový fenomén. My si už sme uvedomili, že počas Uhorska malo volebné právo asi 7% populácie. Hej? To boli nejaký podľa majetkového cenzu, najbohatší a potom tzv. Virilisti, čiže vďaka svojim verejným funkciám a úradom mohli teda voliť. No a potom prišiel ten 18. rok, voľby parlamentné 20. a bol to naozaj prelom v tom čase. A na dôvažok, naozaj to voľbné právo bolo naozaj všeobecné, čiže sa vzťahol aj na ženy. Napríklad americké ženy úplne v všetkých štátoch Únie volili prvýkrát neskôr ako ženy na Slovensku. V niektorých štátoch nemali volebné právo až do prijatia, myslím, že 19. dodatku k ústave americkej, čo bol v auguste v 20. roku. Čiže volili až o vyše pol roka neskôr ako ženy na Slovensku. A naozaj tie voľby, predovšetkým v tých 20. rokoch, a najmä potom, keď sa tá politická scéna na Slovensku doformovala a sa vykryštalizovala na tie dva základné tábory, teda na tzv. Centralistov, čiže strany, ktoré podporovali tú oficiálnu štátnu ideológiu jednotného centralistického Československa a tzv. Jednotného československého národa a potom na autonomistov na čele s ľudovou stranou. Takže naozaj tie voľby prebiehali v atmosfére naozaj takej zápalnej, najmä v tých 20. rokov zápali si naozaj často na tých predvolebných mítingoch, predovšetkým v tom čase dochádzalo naozaj potýčkami, čo tam je zreflektované. To mali občas naozaj tragické následky a tá politická kultúra sa tu nejako len formovala ešte. A to sklamanie jesenského určite pramení aj z toho, že nakoniec v tých svojich dielach to uvádza, že naozaj ako keby pre tie strany a pre tých predstaviteľov hodnotu mal aj nie ten ich program, ale hlavne to, že získate hlasy, lebo to bol ten najväčší boh tej demokracii, teda hlasy voličov, tie získať za každú cenu a potom už si robiť teda dôvod a presadzovať tie naše úzke záujmy a mnohokrát aj nejaké osobné, úzke, partajné alebo v rámci tých strán záujmy určitých príd a skupín. Čiže myslím, že tam sa odráža takáto reflexia toho. Ďakujem. A ešte by som to len na doplnenie naozaj treba niekedy rozlišovať toho jesenského, ako pani kolegyňa to spomínala, že bol politik, ono, viete, často sa aj opakuje, že bol politik, že bol teda agrárnik dokonca, priamo sa uvádza, že stretávam sa s tým veľmi často na zem. Ale treba to jednoznačne oddelovať, bo Jesenský nebol politik nikdy, nebol naozaj aktívnym členom žiadnej ani agrárnej strany, on bol naozaj štátny úradník.
vysoký štátny úradník, ale stále štátny úradník, ale tým pádom, že tie úrady patrili pod ministerstvo vnútra, ktoré prislúchal Agrár Bykov, tým pádom musel samozrejme byť blízky tej strany. Samozrejme, aj tá jej ideológia mu konvenovala, hlavne v tom prvom dobi, aj ten dôraz na tú československú vzájomnosť a to pokusy o tú transformáciu a modernizáciu toho Slovenska, dôraz na rozvoj školstva, školskej sústavy, ktoré agrárnici naozaj sa zasadzovali o to, hlavne v 20. rokoch na Slovensku, tak tomu určite konvenovala Markým blízko, no ale naozaj treba to trošku rozlišovať. Nebol politik, nemôžeme to tak povedať. Ďakujem kolegovi. Ja by som ešte k tomu dodal, ako ste spomínali o tej predvolebnej atmosfére. Stačí si otvoriť slovenský denník a prečítať si niektoré čísla, ktoré vyšli pred parlamentnými voľbami a bežne sa tam stretnete hlavne v tých prvých rokoch 1920, 23, 25. Často sa tam stretnete s informáciami ako ľudácke zhromaždenie bolo na ľudáckom zhromaždení došlo ku krvi prelievaniu a podobne. Tá atmosféra zrejme ťažko to reflektovať samozrejme len z článkov, ktoré samozrejme napísali denníky, ktoré boli opozične stavané v ľudovej strane, ale tá atmosféra zrejme nebola pred voľbami veľmi podobná tej, ktorú máme dneska. Bola oveľa komplikovanejšia a myslím, že ešte by nám niečo dodal k tomu. Doktora Mola, spáči. No, nemáme to len v novinách, samozrejme, zachytené to aj v policajných dokumentoch, čiže to sú už naozaj správy, ktoré sa zakladajú na účasti toho príslušného. Každé to zhromaždenie muselo mať prideleného zástupcu policajného zboru, ktorý mi ho dohľadal, ten potom podáva správu, čiže tam naozaj veľmi si nevymýšľal, hlavne keď takémuto niečomu došlo, tak bol to problém, čiže muselo sa to riešiť. No to je jedna vec. A potom musíme si uvedomiť, že v tom čase tá politická agitácia prebiehala naozaj osobne. Noviny boli len stranické, a rozhlas začínal v 26. vysielaní, to bolo pár rokov denne, to aj tak nikto ešte nemal, hlavne na Slovensku, to mal možno jeden denne, tam všetci chodili, raz za čas počúvať. A tá agitácia sa naozaj zakladala na tej osobnej účasti. Tí politici síce sa na nich hovorí všeličo, ale oni si v tom čase naozaj si to museli odchodiť, to Slovensko celé. A pred tým voľbami naozaj taký Hoďa napríklad v tom 25. naozaj chodili jak taká monštrancia po Slovensku, naozaj sa premiesňala neuveriteľne na tú čas sa nádol zavíkenia, neviem, aj 15 zhromaždení. No a tá kampaň sa vyostrovala pred voľbami, áno, prebiehala, a tým, že noviny všetky boli stranické, mali svoj program, tak kampaň zároveň prebiehala permanentne. Permanentne sa prichádzalo s takými obvineniami jeden na druhého a permanentne bol nejaký taký latentný boj s tými hlavne dvoma spomenanými tábormi, ktorí potom pred voľbami vyvrcholili. Kulminovala tam už naozaj sa išlo to tu a potom voľba nastavila. Ja by som ešte mal možno jednu podotázku na kolegu k volebným kandidátkam, lebo myslím, že dneska všetci vieme, ako zhruba tie volebné kandidátky sa zostavujú, že respektíve vieme, ako môžeme voliť a môžeme kružkovať niektorých kandidátov. Mohli by sa tak skrátke aspoň priblížiť, či ľudia mohli vôbec volebných tých kandidátov do parlamentu kružkovať? Dal sa niekto vôbec prehlasovať, alebo bol ten systém úplne iný? Nie, ten systém bol striktne centralizovaný, iný boli tzv. Viazané kandidátky. Podľa volebného zákona to znamená, že kandidátku zostavila v určitom poradí centrála politickej strany a potom v tomto poradí tí kandidáti kandidovali a hlasovalo sa len za celú. Čiže za prvého poradí hlavne a potom dohradu nemohol sa prekružkovať, to vôbec nie.
bolo to opatrenie tých štrajcich špičiek, aby samozrejme im tam vyskočil nejaký regionálne neznámy politik, ktorý by tam rozvrátil tú ich štruktúru zavedenú, to bolo hlavne na to. A potom naozaj, aby tie strany mali kontrolu nad tými svojimi poslancami. To bolo spojené ešte aj s tou parlamentnou praxou, či ten mandát bol síce slobodný, ale podľa ústavy, ale zároveň vrátilo ustanovenie voľného zákona, že ak teda strana nebola spokojná s nejakým poslancom, tak aj vystúpil z jej radov, napríklad, tak ho mohla podľa ustanovenia voľného súde toho mandátu zbaliť, čiže naozaj tie centrály tých strán mali ešte väčšiu moc, ako je tomu dnes. Na druhú stranu oproti dnešnej situácii to bolo kompenzované tým rozdelením územia do volebných krajov. Čiže naozaj napríklad na Slovensku bolo pre voľby do dolnej komory, čiže do Národného zhromaždenia, do poslaneckej snemovny, pardon, Národného zhromaždenia. Bolo 7 volebných krajov na Slovensku, na pre voľby do Senátu, čiže do hornej komory boli 4 volebné kraje. A v týchto volebných krajoch teda bolo potrebné získať tzv. Volebné číslo, to bolo určené podľa čítania ľudí, podľa počtu obyvateľov v ňom a na základe toho volebného čísla je vynásobený bol. Vyšiel počet mandátov v danom kraji pre stranu a tie potom sa pridelovali naozaj od hora dole, čiže Hoďa, keď kandidoval za Hradníkov na prvom mieste v Košickom volebnom kraji, tak bol automaticky, že by sme aj ja možnosť nebol. Iba dodám, že zrejme Igor Matovič by nemal šancu sa v takomto systéme presadiť. Chcel by si založiť stranu a mal by problém sa etablovať v tom čase. Po 150. miesta zrejme sa nikdy žiadnych prvných voľbách nikto nedostal, teda plná kandidátka do parlamentu. Ďakujem kolegovi za tento lepší historický vstup k týmto dvom básňam. Prešli by sme na ďalší tematický okruh. Poprosím opäť Andreju, keby nám priblížila niektoré básne, prečítala tie tak úryvky a vystihla teda tie najdôležitejšie pasáže k tomuto okruhu. Nech sa páči. No, takže toto by mal byť ten blok o vplyve moci a oligarchy, ktorý tam moc nevidíte. A ja dodám teda, že aj o autorovi, lebo to je práve ukážka takej básne, kde je vedľa seba teda to vyjadrenie toho vnútorného pocitu. A začnem teda prvou básňou pripitý motív. Zborníkov hora hneď, tí zišli do miest hor, tam strážia v palácoch i námestia aj cesty. Kde kto tak rád by bol výtučný hradom skôr. A za to hodil by posledný zlatný v česti, čo inšie. Bez Boha je krúžiaca ťa zver. Má miesto mekého hodvábu drapy v duši. Bráň pazúrami sa a pazúrami ver. Nevymúdiš ty nič, nuž hordom požaduj si. Čo ruka v svete je, je každá srdita. Zachytí motívem najkrajšie srdce slova. Lesknúcim špendlíkom na kvôru pripitá, v úzkostiach prepoce sa duša básnikova. Duša básne, kvalifikácia. Istý mladík odo mňa chcel radu, ako by sa dostal do úradu. Povedal som pre milený synku. Nad hlavu si zaviesť obraz hrinku. V bratskom objatí nech je s ním tuka. Z vrecka nech ti vždycky Slovák kuká. Vo vrecku maj medzi prúkazami preukaz najslovenskejšej strany. Budaj mi ruci, že pri prevrate v pešti si si vypral plné gate. Potom duchom čistý, silný, šumný, vrátil si sa zas k nám po záhnení. Miluj verne farbu večných tieňov, v procesiách drž sa baldachínom, kolena lám ako panu cudné, križuj sa v závrašné verstudne. Reverendy, cti, nos sviečky v hrsti, svätý nohy ruhaj kniazom prsty. Socha pri dedinách pekne prosím, poklon sa, ak máš kôpok dosti. Svojich blížnych, ak im nechceš krivdy, pozdrav zdar Boh, ale nazdar nikdy. Pravda dvora, cesta istá, keď si počneš s pochválením Krista. Slovom, ťahaj Pánu Bohu nohy, takto robievajú dneska mnohí. Za Boha a za národ, čo žijú, a máš plnú kvalifikáciu. Môžem pak tejto básni, tak to je taký ten pekná ukážka toho rímu Láska, páska, kde to estetické išlo na
troška stranou na úkor tej pragmatickej stránky. A posledná pásem. Je Silvester ve plášti a galoše. Tak o hodinu polnočná je scéna, čo od vekovi ešte neskončená, čo v tisíc podobách vždy odznova sa počnú. Pod šedou plátou menažérie sú prikrmenie všetky beštie, lvy, tigry, leopardi, vlci, súby. Na meso surové si každý stúpi. A do pazurov berie ho a dlá, pomaly, labužnícky pochutnáva. Strž ruku zamreže k ním, ak si chlap, a ruka s porciou ti zvrdne do krvava. Hrdzavie klietke exotický vták, ako ten sneh je, má krídla veľko lepé. Žeravným železom mu planie zrak, kľuvákom doráňaný o mreže klepe. Poď bližšie, ak chceš počuť. Zo sobáka mu apoštolská karavareč kráka. Tu teda bratstva, meká láska sídli. Ja, biedný vták, som medzi beštiami. To, že by boli oči, to sú vykli. To ústa boli by, veď sú to tlami. To ruky sú, to železné sú kliešte. To hlas by bol, veď je to zverské vytie. To srdcia sú, to sú kamene, to kamene sú v ceste. Kamene, ktoré podkynia sa žitie. Vyh nadrobno ich ako cigán tlkov. Chcem medzi beštiel, lov, tigrov, súpov, vlkov. Tak máva krídly, ale tichý šum, zapadá utopený v trnu krvu. A nevšíma si ja republiku, že veľký bielý vták ťa mrel by bez potrebu. To svet je tu na nepodobnený, je bez duše a pre dušu je stvorený. To ti je tu na duša zahretá, pre ľudstvo otvorená a bez sveta. Bol Silvester, zhoď poláš a galoše, však do dňa prechádza tá stará scéna, čo od rokov je ešte neskončená, čo v tisíc podobách vždy odsunula sa počne. Ďakujem, Andrea, za prečítanie týchto básni k druhému tematickému okruhu. Básne sme mohli vycítiť trošku iný typ kritiky, už sa to nevzťahovalo k predvolebnej atmosfére medzivojnovom období. Viacej tu boli reflektované témy alebo naznačené témy ako vplyv, moc tých najvyššie postavených v štáte, respektíve boli tu naznačené aj niektoré predchádzajúcej básni kvalifikácia problematika klientelizmu, ktorá je veľmi aktuálna aj dneska. Ja by som sa opäť kolegu Hanovu spýtal, ako to bolo vôbec s klientelizmom. Sám z vlastnej skúsenosti po našej v archívoch viem, že stačí si objednať niektorých politikov, Antona Štefánka, Samuela Zachára, ich dopisy priateľom a známym a veľmi často sa tam stretnete doslova s legitimizovaným klientelizmom ako Sávko, môj drahý, prosím, vybav mi tento úrad na ministerstve a podobne. Vedel by si nám prosím opísať, ako to bolo s tým klientelizmom v tej prvej republike a v čom to bolo odlišné s tým klientelizmom dneska? To pokúsim to nejako strašne. Ja to písal k tej básni kvalifikácia, tá je zaujímavá tým, čo sa tam hovorí o udárkoch. Treba teda mať tú ich legitimáciu v krajinsku. No a to je dané tým tou dobou, keď tá básne vznikla aj z 28. roku. A z 27. roku do 29. bola ľudová strana krátko, teda jediný raz súčasťou vládnej koalície Československej. Čiže tedy mala možnosť ovplyvňovať tieto záležitosti, miesta a podobné. A pretože sa stala súčasťou tej tzv. V tom čase tzv. Pánskej koalície, tu a skutočnosť pravicová koalícia jediná v Československej republiky, keď dve Československé socialistické strany vlastne boli tedy odsunuté na druhú kolej a na základe rôznych dôvod kvôli rôznym
zákon, ktoré agrárnici nevedeli presadiť pre ich odpor, a zároveň, ktoré chcela ľudová strana presadiť, vznikla táto koalícia. Čiže naozaj vtedy áno, vtedy ľudová strana krátko mala tento vplyv, ale tento vplyv bol vyhradený, teda výhradne tým vládnym stranám. A tou stranou, ktorá bola permanentne vo vládnej koalícii a ktorá napriek tomu, že nebola najpodporovanejšia na Slovensku, bola určite najvplyvnejšia, bola práve agrárna strana, spomínaná už dnes viackrát. A naozaj, ako kolega spomínal, naozaj v tých archívnych fondoch sa tieto žiadosti o tzv. Intervenčnú činnosť, čiže o vybavenie mesta, alebo o poskytnuté finančné dotácie, čiže na nejaký študijný pobyt, alebo na zahraničnú štát, stáž, naozaj sa to tam vyskytuje a vždy sa tam odvoláva na to, že je to buď náš straník, alebo je to záujme strany v danej obci, napríklad poskytnúť dotáciu na výstavu školy v tejto obci, pretože to veľmi posilní našu vec tam. Čiže má to ako podporiť získanie voličov alebo zvodažať pozície strany. Naozaj to bola taká prax, bola to a sa to ako nepísaná prax, že veci takto fungovali, on sa to aj tak, dá sa tak tolerovalo v tom čase, že samozrejme, keď je niekto príslušný vládnej strany a vládnej koalície, ktorá má moc, ktorá má ministra, ktorá má páky na krajinskom úrade, tak automaticky sa to tak bralo, že áno, bude teda podporovať veci na tejto úrovni v prospech našich straníkov. A presne v tom období, keď ľudáci boli vo vláde, naozaj tam bola aj veľká panika medzi agrárnikmi, pretože si uvedomujem, že pozor, že teraz my sa vlastne s nimi musíme deliť o tú moc na Slovensku. Teraz oni budú tých svojich tu protežovať tiež a my budeme musieť ich ústupiť preboha v mnohých tých regiónoch a to bude strašné. A nebolo to, že ani mnohých týchto hlavne regionálnych predstaviteľov strany agrárnej v tom čase nestrašilo, že prečo sme vlastne nedali súhlasku, že prečo sme vo vláde s nejakou autonomistickou stranou, keď my sme proti autonómii, ale naozaj hlavne na tejto regionálnej úrovni ich trápilo, pretože preboha to znamená, že sa budeme musieť s nimi deliť o tieto benefity pôsobenia vo vládnej koalície. Myslím si, že naozaj je to tu veľmi pekne popísané. Ďakujem. Možno by som ešte položil teda jednu otázku. Ten klientelizmus teda, sme ho videli, bol v podstate legitimizovaný v prvej republike, v prvej Československej republike, bol v podstate braný za ako keby takú realitu. Tradícia ešte z toho obdobia monarchie. Tak to fungovala uhorská politika. Tam sa bola vyrovnania, tam tiež bola to prax, ktorá sa preniesla, dá sa povedať. Musíme ten október 1918 skôr vnímať ako prevrat politicky, ale ten spoločenský a to myslenie, to je zrejme beh na dlhú trať a myslím, že ešte sme ani dneska neskončili, keď sami vidíme, aká je realita v politike dneska. Ja by som sa ešte teda spýtal, ako to bolo financovaním tých strán v medzivojnovom období, dostávali strany vôbec peniaze zo štátneho rozpočtu alebo fungovali nejaké dary? Boli také dary ako dneska, teda pred pár rokmi, nie práve dnes, ale pred pár rokmi sme sa dočítali v novinách, že detko v Igelitovej Teskotáške odniesol dar v hodnote niekoľko miliónov do centrály na ZDS. Bolo niečo vôbec takéto možné už v tých časoch? Ako to fungovalo, tak celé financovanie? No bolo, samozrejme. Práve. Aj vtedy boli detkovia? No vtedy skôr boli podnikatelia, veľkopodnikatelia a producenti rôznych agrárnikov, predovšetkým repári a producenti ďalších komodít agrárnych. Tam to bolo tiež nepísané pravidlo, že pred voľbami sa poskladali agrárnikom na nejaký príspevok voľbný. Plus strana žila z členských príspevkov v tom čase, ktoré po členstvu bolo 10 korun ročne. No ale také štátne príspevky by tam neexistovali. Čiže bolo to naozaj na tej strane
kde si tie peniaze zloženie, prepojenie tam fungovalo. A naozaj tie veľké finančné skupiny mali tých svojich ľudí na ministerstva financí napríklad. Vieme, že najväčšia finančná skupina v tom čase je Živnobanka, alebo Živnobanky, ktoré mali teda bankový kapitál Československa, a čo vlastnila aj obrovské podniky, napríklad ČKD Pražskú a potom Záľuby Poľuby nakladne známe, tak tá naozaj minister financí musel byť teda človek, ktorý teda protežoval tú proexportnú politiku a to zákonodárstvo, aby to vyhovovalo týmto finančným kruhom. Čiže táto väzba tam bola. Vnímala tá spoločnosť aj vtedy tak citlivo ako dneska, že finančné skupiny, ktoré sa spravujú, neviem, moc legitímne alebo podobne, bolo tam vôbec vnímané takto, že, že existuje nejaká oligarchia? Viem, že existovali tie témy ako veľkokapitalisti, aj národnej demokracie a strany. Bolo tak to vnímané spoločnosti vôbec? Ono sa to nevnímalo ani tak veľmi negatívne v tom čase, pretože sa to bralo, agrárnici boli síce najsilnejšia strana, väčšinou mali premiéra, ale v týchto veciach boli ochotní ustúpiť, pretože si uvedomovali, že ak má tá ekonomika toho štátu fungovať, tak naozaj záujmy týchto spoločností musia tam byť nejako reflektované. A tá kritika spoločenská nebola taká. Samozrejme, komunisti títo samozrejme vždy kritizovali a udierali na toto, ale v rámci tých koaličných vlád tam bolo také preozdelenie tých sfér vplyvu, to fungovalo. Každý mal tú svoju oblasť, ktorá že vlády boli vždy koaličné, Československu samozrejme, ten systém pomerný neumožňoval vytvoriť akúkoľvek inú vládu ako koaličnú. Čiže takéto rozdielne vplyvu, ako poznáme potom možnosť povojnové po 45. v Rakúsku, že to nebolo medzi dve strany iba, alebo tri, ale bolo to medzi viac strán, to rozdielne vplyvu, to tam fungovalo. Ale v tých českých krajinách samozrejme tie finančné kruhy ovládali, dá sa povedať, aj väčšinu toho potom po tej nacionalizácii hospodárstva a po česko-slovenštiení toho priemyslu, bankovníctva ovládali aj väčšinu tých podnikov na Slovensku. Čiže ono sa to vnímalo, že takto ten štát proste funguje. Zamestnanosť sa udržiavala a niekto celé nejak napredoval. Čiže tieto javy s tým spojené boli ako si také zákony. Často sa dneska možno stretneme, či už v médiách, alebo či už v novinách teda, alebo v televízii so správami, že sú určité podozrenia, že nejaká strana financuje inú stranu, hej, bol to prípad strany TIP a podobne. Neviete nám náhodou ešte priblížiť, či by sme našli v medzivojnovom období nejaký podobný príklad, kedy iná strana financuje nejaké iné politické zoskupenie za účel oslobenia iného politického zoskupenia? Bol takýto nejaký prípad? Bohužiaľ, zase skončil pri tých agrárnikoch a konkrétne pri Ivanovi Hoďovi, ktorý túto taktiku používal ako viacnásobný minister. Stál v polovici 30. rokov, keď národná strana, ako tá menšia autonomistická strana, uzavrela spojenstvo s ľudákmi, za ten známy Zvolenský manifest, za spoločný postup v rámci teda presadzovania autonómie Slovenska, tak práve Hoďa využil, že tam bola skupina v národnej strane, ktorá bola skôr proagrárnicky orientovaná a proti tomu spojenstvu s teda tzv. Katolíckou stranou. A teda pokúšal sa financovať ich a získať ich teda na svoju stranu financovaním ich periodika, na ktoré národná strana bola chronicky, teda bola to strana, ktoré chýbali peniaze, pretože nemala takéto zdroje ako napríklad na granici, čiže ten zásah tam sa dal veľmi ľahko presadiť. A bol tu aj prípad v 20. rokov, to je zase známy denník Slovenský národ, keď podobne tiež. A tento nebol iba Hoďa, ktorý to bolo vlastne rozhodnutie vedenia strany agrárnej, že sa ten odidenec od ľudovej strany Jurko za Matejov, teda podporí sa, začne sa vydávať tzv.
druhý autonomistický denník Slovenský národ, ktorý teda oslaví, sa pokusí získať prívržencov a odlákať ich od ľudovej strany, čiže tieto skutočnosti teda naozaj odjaví. Čiže mohli by sme to možno tak uzavrieť, že tie rôzne stranické machinácie, ktoré určito istoto dneska prebiehajú, prebiehali už aj za prvej Československej republiky, boli akosi takou nepísanou súčasťou realitou. Ešte by som sa spýtal možno aj v krátkosti aj Andrej, že mali sme tam spomenuté také slova, niektorí básnikov ako beštie, lvy, tigri, súpy, vlci. Vyskytuje sa to vôbec často takéto expresívne, vyskytujú sa vôbec často takéto expresívne slova v básni z tohto obdobia? Zrejme vieme, na čo tam narážal Janko Jesenský, šlo tam najmä o zachytenie tých najmocnejších v štáte, ktorí ako to viedli ako riadili ten štát a najmä tie zmeny, ktoré sa potom po 18 roku stali. Si odpovedal, ale narážal presne na toto, ale tam to, čo som sa snažila trochu naznačiť v tom úvode, že v mnohých tých zbierkach sú básne, kde cítime teda, že lirický subjekt je priamo autorom a že sa proste cíti, že je v nejakej klietke, to sa tam často opakuje, že nejaký vták, že je proste nejaký modul, ktorý je pribytý niekde a práve cez tie šelmy sa snaží teda nejakým spôsobom obrazne pomenovať, zrejme jasne, o koho išlo. A myslím, že je to práve ten pocit, to, čo si vravil, že potom prevráti ten pocit takej tej úzkosti, alebo možno aj Jesenský to tak nejak reflektoval, možno podobne ako Kukučín, že bol taký harmonizátor, že stále veril, že tá dobro, že tam cítim ako keby taký antagonizmus dobra a zla. A ako keby už ja vždycky tie vyššie alebo tie autority dostávajú to záporné znamienko, ale vždycky je tam nejaká taká nádej, že nekončí to tragédiou, ale vždy to tak sa snaží nejak tak doticha možno ten ktorý samotný. Že objavuje sa to asi aj viacerý. No, ďakujem. Ono zrejme táto politická lirika, teda, alebo satíra, by sme to mohli nazvať, bola viac menej takým vyvrchlením, ako keby kritických postrehov, ktoré sa na to nie ťali sme už od realizmu, kritických postrehov tej slovenskej spoločnosti, pretože aj tí lví, tigri, súpy, nech už boli na hociakej úrovni pyramídy, na tie najvyššie, ako neviem, finančné skupiny, alebo podnikateľské, bola to súčasť slovenskej society, neviem, takže aby som ešte na kolegu historika mal teda otázku, že je to vôbec bežné, keď príde k nejakému prevratu, k revolúcii, ako v 18. roku, ale aj teraz nedávno, v 89., že sa dostanú z nejakých najspodnejších pozícií na tie vrcholové ľudia, ktorí by tam v podstate ani nemali patriť. Možno to sú tie beštie, lví, tigri. Spomeniem len zo spomienok jedného evangelického teológa Michala Bodického, keď písal, že ešte pred prevratom by mnohým Slovákom rozila basa za prezentáciu a za prezentovanie údajného pásla, rusofilstva a podobne. A niekoľko týždňov po prevrate mnohí z nich dostali županské stoličky a boli vyzbrení aj priam diktátorskými, na určitý čas samozrejme, ale diktátorskými možnosťami riadiť teda svoju župu. A často sa neskôr aj dostali k moci cez tieto úrady ako župné. Niektorí ľudia, ktorí boli dosť často spochybňovaní, len spomeniem, že pána Rávasa z ľudovej strany a podobne. Ako to teda je, ako to vôbec bolo? Bolo to bežné, že využili ten prevrat, tú revolúciu aj nejaké elity alebo nejaký jednoducho vôbec ľudia podnikateľskej alebo v politickej sfere, ktorí zneužili vôbec ten prevrat, bolo to bežné. Páči.
tých rozborov toho, kto zneužil prerad v 89. a akému, akým majetkovým presunom, ktorý došlo, by som sa tu nerad púšťal, to sa vám to nie je moja parketa. Vrátim sa do toho 18. roku. Je teda automaticky ako si zákonite, že keď sa menia elity spoločenské pri takomto prevrate, tak musí to automaticky ovplyvňovať aj tú hospodársku sféru. Ale my si musíme hrať uvedomiť, že si tu spomínali, že sa tam rôzne ľudia dostali na tie pozície, že oni veľmi na výber nemali. Keď ten prevrat robili na tom Slezsku, že ten Šrobár vypracoval nejaký zoznam a komunistov s prvou mocou, ktorý mal teda toto na starosti, ten prevrat uskutočniť počas tej svojej tzv. Šrobárovej diktatúry, ako to bolo označované istými druhmi. Tam naozaj mali asi 70, dopracovali k 70 ľuďom, to znamená so 70 ľuďmi, advokátmi, alebo teda právnicky vzdelanými Slovákmi, ktorých teda mohli použiť na to, pretože vieme, že to úradníctvo maďarské teda po tom vyhlásení štrajku po obsadení Bratislavy, teda tá prvá väčšina týchto pôvodných elít sa odmietla de facto na tom podieľať, na tom prevrate tých pôvodných vojenských. Čiže naozaj na výber veľmi nemali a pracovali s tým, čo mali. Bol teda obsadení tie županské pozície a rôzne pozície na tom ministerstve Bratislavy. A tamhle prvá republika je najviac spomína sa v súvislosti s hospodárskymi transfermi a zmenami majetkovej štruktúry, predovšetkým prostredníctvom pozemkovej reformy. Tak naozaj bol zámer uskutočniť zmeny tej pozemkovej držby, ktorá bola v rukách veľké množstva a pôdy boli v rukách malého počtu na seba vlastníkov. Bolo to po rozhodnutie padlo, že tá pôda na 150 hektárov poľnohospodárska a 300 hektárov celkovo a zlesmí a všetko teda, a to bude vyvlastnené a tam teda netreba si skrývať, že to malo aj ten nacionalistický motív, že to bolo namierené hlavne proti tým nemeckým, českým krajinám, maďarským pôvodným vlastníkom. Výsledkom takého nejakého toho spoločenského nastavenia a celkového nastavenia a schopnosti tej spoločnosti nejak reflektovať spoločenské dianie a veci okolo seba, čiže... A to sa nezmenilo od tej prvej republiky do dnes. Čiže, a toto nás, to je podľa mňa, čo to je ten nesmyslný odkaz, že ten systém demokratický, on nehovorí tiež, že je úžasný a najlepší a jediný možný, ale je to systém, ktorý teda za to stojí, on nejak odporovať, ale treba teda nejak ináč pristupovať jeden k druhému. On aj veľmi veľký kritik myslí, toho odstupu, ktorý tie vyššie spoločenské druhy mali voči tým nižšie. A celkovo tam vidí tiež jednu z hlavných príčin. A potom to, že tá nadvláda toho stranického, že keď bolo niečo stranické a vyhovovalo to strane, už bolo jedno. Tam je dobrý príklad ten hrdina Roman Demokratov, ten Lančík, že ten jeho nadriadený na tom okresnom úrade sa ho chcel zbaviť už z istých dôvodov. A teda čo ten Lančík si rozmyslel, že čo urobí na svoju ochranu? Na svoju ochranu urobí to, že vstúpi do agrárnej strany. Lebo tá ho zachráni a už aj ten jeho nadriadený, keď sa to dozvie, ktorý je tiež agrárnik samozrejme, tak už bude na to ináč pozerať. Čiže kritika takého toho stranického egoizmu a presadzovania tých úzkých záujmov na mesto hľadania nejakých spoločných prienikov a posúvania tej spoločnosti ako celku na mesto hľadania a riešení pre seba samého. Ďakujem. Neviem, Andrea, či chceš niečo k tomu povedať? Ja chcem doplniť ten širší pohľad, práve tým uším, že možno tak zo súčasnosti tak vnímam, že ide vláda v druhu, je to jeden človek a teda ten robí rozhodnutie a teda ja tak mám pocit do seba, že možno v niektorých veciach sa spýtať, že čo
čo robím ja, ako to robím a možno nepozerať to ako to ostatní a tak niekedy mám pocit, že taká letargia, nezaujem a že potom z toho pramenia veci, že človek sa nepostaví za seba, ale postaví sa za niečo ostatné, lebo mu je to jedno. A možno to, čo aj Jasonský robil v mnohých iných dielach, možno nie až také politické angažovanie, vždy rozoberal tú podstatu človeka a jeho vlastné neduhy. A možno potom z toho ísť na ten širší pohľad a potom pohľad človeka seba. No, spomínali sme tu aj teda román Demokrati od Janka Jasonského. Ja by som len tak veľmi okrajovo spomenul, že nešlo o jediné dielo s podobným námetom. V danom období už iný politik a tiež spisovateľ Evo Šandor napísal dielo Zákonodárci, ktoré tiež veľmi zaujímavo reflektovalo ovzdušie stranicko-politické a demokratické spoločnosti. Samozrejme, Evo Šandor je trošku na inú debatu, na oveľa dlhšiu debatu, aj jeho politické učinkovanie išlo a jeho názory ako také boli trošku iného charakteru, ale myslím, že by sa to opäťlo tu spomenul, aspoň takto okrajovo. Ja by som ešte teda iba dodal, že neviem teda, ako sú na tom otázky, či nejaké budú v tejto diskusii. Nech sa páči. Myslím, že my už sme asi aj uzavreli, takže je tu priestor pre otázky. Zamýšľal sa niekto na súčasnú situáciu demokracie a hľadal nejaké paralely niekto s touto minulou dobou? Ja sa chcem spýtať, či mal možno samotný SNS-ky nejaké dielo alebo nejakú kritiku práve k tým neskorším dobám nástupu našich prvkov alebo takýchto vecí. Čiže ak som správne pochopil, môžem to zopakovať, je tu teda otázka, či Janko Jesenský reflektoval aj obdobie fašizmu, obdobie Slovenského štátu 1938 až 1945? Áno, práve vtedy už keď išiel do Zabia, alebo tak, ale vkrátne nejako tesne, či tam ešte bol nejaký výkrik o osmotnej výkrik, či tam je nejaká verejná reflexia. Ďakujem za zaujímavú otázku. Nech sa páči, Andra, máš... Takže ja som sa k tomu nedostala, ale pred diskusiou som sa stretla s historičkou, ktorá teda na to upozornila, že zbierka názvom bude dňa 2 práve reflektuje toto neskoršie obdobie, takže na chodu dňa 1 je ešte práve toto prvá Československá, a potom vôjde sú presne také už ostrá kritika, tým, že on v podstate v tom období už ani nebol radnícky aktívny, tak myslím, že tá reflektuje. To reflektovanie ešte o tom, aj tá situácia samozrejme bola zložitejšia, takže tam určite je Jesenský. Ďakujem. Neviem, doktor Hanova, chcete niečo k tomu povedať? Niečo k tvorbe, alebo... Ja myslím, že to vychádzalo ako samizdat, dá sa povedať. Myslím, že som pašoval dokonca do Londýna. A londýnsky rozhlas to vysielal, neviem, asi po nejakým pseudonymom, som si neistý, ale tak bol činný aj v tomto období. Potom samozrejme po 45. už nesmiel sa nejak tomu vyjadriť, tomu, čo sa dialo potom, neviem, že teda umiera koncom 45. No, ďakujem. Ja dávam ešte priestor pre otázky. Nech sa páči, áno, tam je jedna otázka. Simičková ústa politická. Ja by som mal otázku na kolegynu Dražanovu. V úvode ste načrtli nejak možné hodnotenie z toho literárno-vedného hľadiska. Mne by zaujímalo, či Janko Jesenský sa považuje dneska to básnické tvorby za nadčasového autora, respektíve ten slovný jazyk, či má nejaké prvky nadčasovosti. Aké, takže aké, alebo v akých témach sa to prejavuje?
prejavili. Tam je veľmi dôležité, keď to tak berieme, ako keby v dejinách slovenskej literatúry prvom miesto, že doplnil to, čo Imrava, Tajovské, čím začali, že tie jeho diela majú silné prvky humoru, ironie a satíry. To znamená, že ako keby sa etabloval v tom dejnom rivine a potom ten jazyk je tak moderný a nie archaický, že má svoje miesto. A na druhej strane je to aj dôsledku toho, že chýbajú iní autori. Čiže keď si predstavíme, ja neviem, autorov slovenskej moderny, tak je to v podstate Krásko, Jesenský a potom nejakých pár. Čiže svojím spôsobom zachránila situácia toho, že absencia ostatných hovoriacich autorov. Čiže ak to bola to silná generácia neskorého realizmu, potom nejaká absencia, tak tým, že tak ironizoval, parodizoval, tak to je prvý moment a druhé to, že nemal veľmi konkurenciu. Ďakujem. Bude ešte nejaká otázka, či už ani nie? Hlasil sa ešte niekto toto? Áno, páčil sa? Ja som sa ešte spýtal, tým, že bol Janko Jesenský blízko agrárnej strane vlastne a bol štátnym úradníkom, sme spomenuli ten román Demokrati a bola vlastne silná kritika vlastne do vlastných radov, aj do agrárnej strany, aj do kapitálu, podnikateľov a tak ďalej, tak či niekto po tom románe vlastne z týchto, z tej buržoáznej vrsty alebo z tých podnikateľov reflektoval na to Jesenského tú kritiku, že to je vlastne na nich a že sa snažil ho nejako aj umlčať alebo nejako tak dať do úzadia ten jeho kritický hlas v podstate, či je vedomosť nejaká o tom, že by vyšla. Rozumiem otázke kolegov, lebo sa myslím venujem, ale to bude po 45. Tam asi by k tomu došlo, ale nestretol som sa so žiadnou takouto reakciou nejakou. Nejaká zmienka sa mi vybavuje raz u Štefánka, že teda čo to napísal Jesenský, že no, by to bol niečom, ale to len tak samozrejme kulár si poznal sám pre seba vlastne do denníka, ale nejakú, brali to ako fakt, no, a snažili sa tvári zrejme, že sa to nikto netýka. Myslím, že sa uvedomí hlavne, aký má dosah táto literatúra na slovenskú spoločnosť. Keď si pozrieme tie náklady tých diel, čo sa vydávali vtedy, nejaké 1200 kusov, podobne. A svedol som sa s listom spomínaného Ela Šándra, píše, ke ktorému poslancovi agrárnickému, že a išiel mu niektorý z týho románov akurát a tam ho prosí, že keby mohol vybaviť aby aspoň knižnice, tú knihu nakúpil. Nikto to nekupuje a je to strašné a treba. Ale my niekedy pozeráme na to tým pohľadom, že my všetci tieto diela poznáme dnes, sú súčasťou nejakého toho kultúrneho dedičstva slovenského, ale tí súčasníci, tí občani ľudia, ako sa dnes hovorí, tí naozaj veľmi málo zvyk. Tie špičky, aby tí sa nemali prečo kvôli tomu nejak skúšovať. Situáciu to nejak neovplyvňuje. Až tak výrazne. Bol to témou v tých kruhách elit, ale tam to končí. Ja som si k tomu románu čítal niečo v tých literárnych syntézach a teda to je dvojzväzkový román. A ak si dobre pamätám, tak po tom prvom zväzku tam bolo niečo. Takže myslím, že ten druhý už písal penzionovaný, takže áno, že no, tak tam už asi bola nejaká taká odlova, nie? Teda, že už nebol. Už píšel v tej atmosfére, keď už bola tá autonómia ľudácka, že tam sa to bralo už, že a tam je tá najväčšia kritika, takže tam je tu barnatý, tá postava, čo je hoďa, to je, a to je v tom druhom zväzku, takže tam už to už vyšlo, teda už pomínal za iného režima, tam už sa to privítali, že to privítali ako dôkaz toho, čo oni vtedy tvrdili, že ten systém bolo treba vymeniť, čiže nemalo prečo sa to znegatívne. Ďakujem, ja by som iba dodal, že často sme tu aj čítali niektoré
niektoré diela, ktoré boli predovšetkým zo zbierky Názvobu dňa, tak sa nemýlim, tak táto zbierka vyšla oveľa neskôr. Ona reflektovala predovšetkým teda roky, ak sa nemýlim, 28 až 31, 32, ale vyšla až po druhej svetovej vojne, čiže jej aktuálnosť zrejme bola aj na tú danú dobu a zrejme aj ostáva naďalej dodnes. Neviem, či ešte teda nejaká otázka bude. Ešte stále máme priestor, nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať dve otázky a vlastne tomu sa týkalo, že ja som si mala pre historické postavy. Keď na 14. marca vlastne vznikol slovenský štát, tak niekoľko tých československí legionári podpísali list proti vzniku slovenského štátu, jesenský, tajovský, takže myslím, že tam bol aj generál Vies. Mňa by zaujímalo, či vieme, že to bola iniciatíva z týchto ľudí, že by to prišiel s tým nápadom, s tou myšlienkou. A ešte taká druhá otázka, vieme, že Jesenský bol veľkým kritikom Budákov. Ako on vnímal komunistov? Či je to niekde zachytené buď v jeho diele, alebo v jeho prejavu? Ako sa možno vyjadruje na jeho adresu? Ďakujeme za veľmi zaujímavú otázku, alebo za otázky. To je asi otázka na kolegu historika, páči sa. Tá iniciatíva zo 14. marca je dielom tých spomínaných legionárov, ako ste uviedli, aj spomínaného generála Vesta. Neviem, kto bol hlavným iniciátorom, môžeme sa len domnievať, že to bol práve spomínaný aktívny pán generál. A našli teda túto spoločnú reč v tomto období, ale samozrejme to bola iniciatíva zaznamenania hodná a aj zaznamenaná, ale praktický význam nemala žiadny. Taká epizóda jesenského života. A tá reflexia komunizmu, komunistov, on jedine cez tú poéziu nejako, či tu poznáme niečo, lebo on ako ten vysoký štátny úradník nemohol si nejakú priamu takú kritiku ani voči tým komunistom dovolí, čiže jedine cesty je to diela. Ja by som teraz možno tak v krátkosti, nie z pozície moderátora, ale aj historika dodal, že to kolega spomínal aj v tých literárnych dielach, tá reflexia komunizmu, áno. Ja som sa stretol možno, myslím, že to boli úradné noviny, keď bol Janko Jesenský županom Magemery. Myslím, že bolo to v čase Maďarskej republiky rád, ktorá sa dostávala do kontaktu aj do vojenského kontaktu s územím Československa a mal tam nejaké vyjadrenie v týchto úradných novinách. Bol to tuším nejaká výročná správa županova za určité obdobie, kde spomenul tento komunizmus ako ideológia, ktorá v súvislosti ešte s Maďarskom je tá negatívna, je tá zlá, ktorú Československo musí odmietnúť. Jednoducho, bolo to tam násobené samozrejme tým vojenským.